Čaute. Tak vítejte u nášho prvého videa a točíme BTD 5 a ideme hrať kúp. Takže joiním sa na tuto Martina Lojona. Ježiši, takže join game. Joinujem sa. Let's see. Tak a kto nevie, že čo je Balance TD 5, je to online, Online strategická hra. na Ninja Kiwi. Ninja Kiwi, motherfuckers. Do popisu vám dáme stránku. Asi? Až to tam teda dáš. Ja? Aj ty musíš dávať, kamoško. Why? That's your work. Ty si vytvoril kanál. No ja zastočím. No a ešte sme vám chceli to povedať, že ja som vytvoril kanál, ale môj kamoš točí videa. Lebo mne to To som už ľahuje. povedal. Takže no. Je to dosť trémač. Kolego. Začiatky. Dosť mi to laguje a dropuje mi FPS jak hovado. Mám tu 16 FPS. Ale je to v pohode. Ale nelaguje ti to až tak. A zase ty dropy FPS mega. Poprvé čo natáčam. No. Tak to To môžeš zvyknúť. Zvyk je železná košela. Zvyk je železo. Železo! More! OK. Tak. A ty, kto nepozná túto hru, tak ide tu o to, že sa hodia balóny a je tu skôr a každé kolo ide ťažšie. Tak to si veže proste. Je to proste Tower Defense. Je to proste Tower Defense hra. Klasická Tower To uvidíte Defense. postupom času. Asi budem točiť aj Plants vs Zombies a To aj ja. Assassin's Creed 3 a čo? Možno Minecraft nezačnem a točiť. niečo také. Budem točiť Terrariu alebo fuck away. No, Stalkera. Counter Strike. No. Dobre, tak ale vráťme sa k hre. Tak jak vidíš, že za tedy to zvládame. Uvidíme, jak to bude v kole 34. To som zvedavý. Moaby. 44, alebo ja neviem. Teš sa na rúžových, a tých sa neteším. Rúžová je super! To pre Davida. Prosím. Fucker. Ozaj, volám sa Zombies. Hell yeah! To je novinka. Zombie. A tuto kolega sa volá Legion. Motherfuckers. Alebo Ultimate, to je jedno. Aj vám dáme do popisu možno. Volajte ho Kamikaze. Ale Skype vám dáme do popisu, nie? Čo ty na to? Dúfam, že to nebude nejak extra lagovať. Dám na do YouTube. popisu tvoj Skype. No nie, keď ti zablokujem prístup. Fuck you. Či sa to vôbec dá, ale však to je jedno. Ti začne vyvolať Lady Gaga. OK. Takže. Začiatky sú extra funny. Ja sa už zakoktávam, jakú mám trému normálne. Nebojím sa to priznať. Tak. Bože, ty si závislý na tých agentov, že? Aj, nikdy sa nezmeníš. Staré časy. Vyležávanie na slníčku. Si ešte pamätám BTD 4.
Možno tí, ktorí hrávajú GTD, na nízakej, tak viete, o čom hovoríme. Mega ľahká vec. Musím pozrieť, či to vôbec poradne točí, či som natočil 10 000 videí. OK. OK, jede to v pohodičke. OK. Koľko to budeme mať videa? Koľko minútové? 10? Čo ja viem. 20. Už točíme možno 20 minút, ja to nerátam. 20 určite. Tak uvidíme, že koľko budeme mať. No, však dokedy zomreme. Mal som si dávať stopky inak. To sa dá na Bandicam, ale pre vašu informáciu točíme cez Bandicam, do popisku dáme link na stiahnutie. To dám ja. To stiahol Bandicam. Všimol si, že tá tvoja úžasná korytnačka háče kokosy? Áno, to sú bomby, pre tú informáciu. Killkinet bomb, to mi pripomína Tropicraft. Zase chcem. Topika. Tropicraft. Aké si rád? Really? Ja 54. Bránky, keby ste chceli vedieť, tak sú niečo jak levely. A dostávate za ne nové upgrady na taverky a všeličo. To bude postupom času, keď začne točiť. A aké si dáme dokoľko ďalej? No my už dostaneme už len tak možno nové mapy a tak. Lebo my už máme mega vysoké ránky. My už máme všetky upgrady na taverky odomknuté. A keby chcete s nami hrať, tak... Neviem, tak cez Skype sa dohodneme. Alebo môžete napísať do diskusie. That's good idea. Lepšie napísať do diskusie, pretože budeme mať plný Skype žiadosti. Get with me. Fuck me. Nie je to nejaké pomalé. Ešte stále nemám svojho úžasného ninju. Ja treba ninju, som závislý. Fajčiš ninju. Ninja. OK, a môj obľúbený youtuber? Možno svoju obľúbenú bielizeň, to som nevedel. Jasné. A vlogy začneme točiť až kedy, čo? Keď prekročíme hranicu 200 odberateľov. Ale nie 100. Či? Do prvý vlog je do 100, nie? Vlogy neskôr. Sa mi nechcem to vlogy. Až keď bude 1000 odberateľov, tam si takú hranicu. Budeme točiť vlogy vtedy, keď si zarobíme na kameru. Firearm. Ty máš dobrú kameru. Ja mám mega blbú kameru. A takú malú, potrebujem normálnu kameru. To je lepšie na vlogy, ale... A normálny veľký mikrak, čo sa zachytí do ruky. Hej, bolo by lepšie s tým mikrakom, pretože inak nič nezachytíš, ani zvuk. A takto tu mám... Ja mám blbý mikrofón. Kto ti to tam učí pozať? Nikto. Never mind. Už to nebude počuť. Je to. Bože, to čuješ iba ty. No to aj ja. No, keby chcel niekto vidieť, tak to moja tento hurhaj vydáva moja sestra, moja sesternica. vo videi. Ty tam moc hurhaj nebudeš mať. Ale ja to tu mám každý deň, takže zvykajte si. A dúfam, že to vadí nebude. Mne nič takého nevadí a väčšinou to ani počuť není. Zrazu taký bang bang. Bang bang. Zrazu taký kamión do steny. Banzaj! Bambaj. Kamikaze. David? Kde okamžite? No? Kupuj bomb taverky. Nezíkej mi tak. Jaj? Šombíš pašteka. Pašteka. My new name. Deň. Ja vám aspoň